Toto je môj track, hej? Obľúbený, hej? Hej, amen, môžete si dať... Dúfam, že ak si sa, tak si si aspoň umyl ruky, keď tu dávaš takéto podmaty. Hovorím, nedávam už ďalej na vás otazy. Toto bude bratovražedný boj, ale ešte musím niečo dať na ten holohlavý hnoj. Niečo si to zadal na moju babenku. Pozor, aby baba nezlomila na tebe faku. Jak zlomila na Denisového brata v hlave, ale on práve dával si aj niečo na moju maminu. Ale pozor, aby si neskytal zlomeninu. Hej, a ty sa nesmej, že nedávam na teba, pretože dneska ťa musím kamo dovedať, lebo idem po Kajčosovi a nepo žiadnom inom kokosom. Dúfam, že sa prepracuje. Ani dá ho dneska dole, neprejde tento čas, neprejde tento podmat, neukončím sa dneska zás. Budem reprezentovať svoju foku, budem tomu dodávať nový, pretože on si myslí, že má čoking nový a že teraz môže na mňa hýbať rukami, už sa na mňa pripravuje, chce ma udrieť slovami, má na tento pohár.